Pelegrini, keď povie na nejakej svoje, neviem, kde tu mal to, to, mecheche, povie, že nech nás Boh ochraňuje Slovensko. Čo on má s Bohom? Čo on má s kresťanstvom? Hajzel, čo sa za kresťanstvo len skrýva. Akože v živote ten človek sa rúha Bohu. Celým svojim životom v politike sa rúha Bohu. Celým svojim osobným životom sa rúha Bohu. A on sa ide skrývať za Boha, on sa ide skrývať za kresťanstvo. A podľa mňa toto sú otázky, ktoré treba otvoriť tej, v tej debate. Lebo jednoducho, keď tu nám konzervativizmus budú reprezentovať obľúdy ako Harabín, Kotleba, Pelegrini a podobný, tak potom a konzervatívci nezabojujú, tak to bude veľmi zle.